Medzinárodný deň žien sa 8. marca oslavoval aj v hlavnej sále Mijovského domu kultúry. Mesto tu ako každoročne pripravilo pre nežnejšie polovičky koncert a pozdraviť ich prišiel aj primátor Pavel Halabrín. Ja vám chcem všetkým ženám, ktoré ste tu, poďakovať. Bodaj by ste cítili to, čo dneska sa snažia chlapi voči vám prejaviť celý rok, ale to asi tak celkom nejde, lebo ten život není taký lahučký a stále úsmevný, ale verte mi, že aj keď občas brbleme alebo sme namrzení, že všetci chlapi si uvedomujú, že bez tých žen by nám tu bolo strašne ťažko. Zatiaľ čo minulý rok ženám hrala dychová hudba Bučkovanka, tento rok sa žáner zmenil. Romantické pesničky im spievala sympatická dvojica Šťachtíc, manželia Klimentovci. Čo si o tom sviatku vymyslíte osobne? Niektorí muži sa vyhovárajú, že to sa kedysi slávilo, pretože nemajú tú kytičku. Niektorí sa vyhovárajú na toho Valentína, že to vtedy sa oslavuje. Nie, mŕdže je podľa mňa sviatok odjak živa. Ja som dieťa teda toho starého režimu a veľmi si to dobre pamätám všetko. A myslím si, že to patrí aj do tej súčasnej doby a dokonca aj do tej budúcej, ktorá ešte len nastane. Keď láska nesplní vždy všetko, čo nám milovaní sľúbi. A ako vyzerá MDŽ u vás? Už ste tu naznačili, že teda ten manžel si spomenul až práve v tejto chvíli. Je to také, ako to bolo dnes? Úplne presne. Ale nie, vážne, on väčšinou vždy zabudne, ale dneska sme to mali hektické, lebo sme sa vraceli vlastne z dovolenky, sme boli v Tatrách trošku lyžovať, takže a celou cestou šoféroval, potom sme vlastne prišli domov, len sme sa trošku prezliekli a utekali zase na cestu sem k vám, takže dneska to má odpustené. Ja som si naivne myslel, že niekde medzi tými povinnosťami dnešnými stihnem minimálne svojho syna poslať po kytičku pre maminu, ale ani to som nezorganizoval, takže hanbím sa ľudia. A Silvinka je veľmi tolerantná. My prajeme veľa lásky, hlavne ľuďom a vždy každému rozprávam, aspoň ja, aby sa ľudia veľa boskávali, pretože boskom nikdy nič nepokazíte. Tak. A my dokonca o tom aj spievame a dneska sa tu budeme boskávať prostredníctvom tej našej piesne, že? Určite áno.